Išli sme v ULTU aj s Martinom, čo by malo byť, teda, jak to robia všetci profici. No a uvidíme, minulý rok sa majstrovstvá sveta nejako nepodarili dobre zajazdiť, mal som problémy s bruchom a tak. Tak dúfam, že tento rok by sa to mohlo vynahradiť a tiež verím, že sme natoľko dobrý tým, aby sme tam mohli urobiť nejaký ten výsledok.